No, tak toto sme úplne nevychytali. No proste sme stále v Albánsku a táto laguna nám dala zabrať oveľa viac, ako sme chceli. Táto kaluža už bola nad naše sily, no a pokusy sa dostať von spravili len horšie. Voda tiekla odkiaľ by sme nechceli a natiekla tam, kde by sme ju už vôbec nechceli. Našťastie Ondro bol vyslaný na misiu a za chvíľu prichádza s našim budúcim zachrancom. Najprv ale musíme nájsť, kde upevníme lano, lebo naše ťažné oko je zaseknuté v kufri a potom sa môžeme pustiť do záchrannej akcie. Tak super, podarilo sa, auto je vonku, už len nechať odtiec všetku prebytočnú vodu zo všetkých dier a špár a ďalších dier a špár. No a môžeme pokračovať, iba že by sme museli ešte niečo ďalšie vyriešiť. Sice sme vonku, ale lano nejde vybrať, nejak sa tam zašprajclo, tak pôjdeme takto. Ešte teda malá technická úprava. Pre istotu binderky. A v súlade s BOZP môžeme pokračovať.